Prvýkrát sa hrad na tomto mieste, pretože iba lokalizovaný, ale ešte ako hrad Šašov sa neuvádza, je z roku 1253 a už samotný hrad Šašov je prvýkrát spomenutý niekedy okolo roku 1325. Na prelome 14. a 15. storočia v Uhorsku vládol Žigmund Luxemburský, ktorý bol spočiatku uhorským kráľom, neskôr českým kráľom, keďže pochádzal z českej dynastie Luxemburgovcov a ako prvý z našich panovníkov získal aj titul rímskeho cisára. Žigmund sa síce na Šášove nezdržiaval, ale okolité hradné panstvá, banské mestá a okolité majetky, dediny daroval v roku 1424 svojej manželke Barbore. Práve sa nám podarilo dopatrať k ďalším dvom listinám, ktoré na hrade Šašov boli napísané. Jedna bola z 13. júna a druhá zo 16. júna 1438. Barbora bola iná v tom, že dostala majetky v obrovskom rozsahu, aké žiadna iná kráľovna pred ňou ešte nedostala. Ona naozaj vlastnila desiatky hradov, obrovské územia, tie banské mestá. Bola naozaj veľmi bohatá, veľmi vplyvná a dostala ich teda hneď po sobáši, ale to boli mestá a majetky a hrady v južnom Uhorsku. Až v roku 1424 Barbora dostala tie obrovské donácie na území dnešného Slovenska, vrátane celej Zvolenskej župy, takže tam dostala potom aj hrad Šášov, Zvolen, Výglaš, Dobrú Nivu a proste tie hrady, ktoré do tohto panstva patrili. V liste, ktorý Barbora vydala, je uvedené, že ho vydala na zámku, doslova Schloss sa spomína Sachsenstein. Ten pojem zámok alebo po nemecky Schloss neznamená, že išlo nejaké moderné, už nejaké renesančné obytné sídlo, nejakú modernú rezidenciu. Skôr to vyzerá tak, že išlo klasický gotický hrad a tento pojem zámok Barbora alebo jej kancelária použila ako taký módny v tom čase. Takže je to jeden z prvých dokladov na používanie slova zámok. Je to možno skôr taká duchovná záležitosť, že naozaj cítiš tú energiu nejakú z tej pamiatky. Vieš, že tu prebehli nejaké historické udalosti, že tu boli nejakí významní ľudia, ako tu ten život pulzoval, ako tu tí ľudia žili, čo zažívali a tak ďalej a tak ďalej. Hej. A toto je možno to, čo je pre mňa o mnoho zaujímavejšie.